Pán je taký sympatický, ale má také čosi v očkách, že keď sa pozrie na teba, tak život sa ti premelie pred očami. Podľa mňa by mohol takú nejakú, neviem, revizor. Dajte mi indíciu. Beriem hlavne staré. Je to organický materiál. Dovolím si povedať, že áno. Čo to je organický materiál? Poviem pravdu, ak poviem, že ide o, z môjho pohľadu, mladú herečku. Áno. Takže dobrý večer. Bolo mi slušné odzdraviť. Presne tak. Incognito. V pondelok o 21:40 na Jojke.